V predvečer druhej adventnej nedele sa konalo v poradí už 25. Levočské fórum, ktorého téma niesla názov Slovensko 2012. Hostiami moderátora Petra Jeseniaka bola bývalá premiérka vlády Slovenskej republiky profesorka Iveta Radičová a ekonomický novinár Gabriel Bér. O sviatočnú atmosféru sa v úvode večera postaral spevácky zbor Chorus Minor pod vedením Márie Kamenickej. Predmetom diskusie bola aktuálna situácia doma aj v zahraničí. Hostia konfrontovali svoje názory v otázkach dopadu ekonomickej krízy na krajiny, komercionalizácie médií, sociálneho štátu či vymožiteľnosti práva. Podľa profesorky Radičovej je slovenská spoločnosť roztrieštená v elementárnych otázkach, prevládajúci pesimizmus a politika nezáujmu len prehlbujú nechuť k spoločnému dialógu. Spôsob vzniku našej štátnosti bez vízie, bez účasti občanov, na základe dohody politikov sa podpisuje pod spôsob politickej kultúry až nekultúrnosti, teda môžem presadzovať rozhodnutie, aj na ktoré mi občan nedal mandát. Takto sme si podpísali podobu našej demokracie, nášho politického systému. Keďže sme neuzavreli takúto spoločenskú dohodu o podobe a vízii našeho spoločného štátu, tak striedaním vlád od základov meníme tie základné hodnoty a nemáme to, čomu vyspelé krajiny hovoria kontinuitu vládnutia. Tam rozdiely medzi jednotlivými politickými garnitúrami nie sú tak výrazné, ako to máme my. Ekonomická kríza sa v mnohých krajinách prejavuje rastom nezamestnanosti, znižovaním reálnych príjmov a prehlbovaním sociálnych rozdielov. Všetko je to reakcia na vlastne tretí globálny šok ekonomický. Tie prvé dva boli ropné, ten tretí je kreditný. Výrobky, ktoré produkujeme, nemajú ten odber, ktorý je potrebný na udržanie istej životnej úrovne. Vývoj po novembri 89 vidia Slováci v černejších farbách ako susedné národy a štáty. Na Slovensku, ktoré sa len začalo dostávať konečne z tých červených čísiel, znovu blok, zastavenie, opäť prepad. Vnímam tento rok ako ťažký rok a bohužiaľ, aj keď nerada, ale musím povedať, že nie posledný ťažký rok. Gabriel Bér je vo svojom hodnotení o čosi pozitívnejší. Stále si myslím, že napriek tomu, ako táto krajina v minulom, alebo ešte v tomto roku fungovala a ľudia, keď nemajú z toho dobrý pocit, myslím si, že stále to bolo veľmi dobré obdobie. Napriek tomu, že je problém nájsť si robotu, stále treba hovoriť o tomto roku ako o dobrom roku. Myslím si, že tie najbližšie môžu byť podstatne komplikovanejšie. Zaujímala nás aj spätná väzba divákov. Veľmi príjemná akcia, ktorú človek má raz za štvrť rok a celkom sa na to teší, akí budú hostia, aká bude téma. A z vášho pohľadu tá situácia Slovensko 2012, ako to vy vnímate? Rozpačito. Ako celé to rok zmien, ale akým spôsobom tieto zmeny budú, to ukáže až asi budúcnosť. Je to milé, ale celkom sme si očakávali od tvora vianočného viac vianočných vecí. Maroš, povedz. Ja som nepoznal pani Radičovú doteraz, až teraz vlastne dnešný večer som bol veľmi príjemne prekvapený, že rozprávala ako veľmi zrozumiteľnou rečou veci, ktoré som nepoznal. Naučila ma spoustu nových pohľadov, takže pekné. Ďakujem. Organizátori plánovali pozvať aj jedného špeciálneho hostia, ktorý mal povedať niečo viac o zmysle Vianoc. Mal ním byť Robert Bezák, ten však na fórum nemohol dôjsť a tak sa tejto úlohy zhostil docent Anton Lisník. Ak budeme mať duchovné hodnoty, ktoré sú pre všetkých dobré, správne, ktoré budú zaručovať každému jednomu človeku dôstojný život, správny život, tak všetky tieto hodnoty potom sú základom a predpokladom preto, aby aj tá plnosť života v tom materiálnom rozsahu bola naplnená. A toto Kristus prináša svojim evanjeliom lásky. Ďalšie Levočské fórum by sa malo konať v marci budúceho roka. Viac informácií nájdete na internetovej stránke fóra.